Očakávania boli veľké, futbalisti Klína sa chceli prebojovať do 5. ligy. Všetko mali vo vlastných rukách, či skôr na kopačkách. Poslednou prekážkou im bola v domácom zápase Novoť. Klíňania v žltých dresoch proti Novoti mali síce miernu prevahu, ale ťarcha postupu im zväzovala nohy. Ste na čele tam samozrejme tabulky prvej triedy, s Bobrovom to bude určite ťažké, samozrejme súboj na diaľku. Veríte si v predposlednom zápase sezóny? Tak určite si veríme, bude to veľmi ťažké. Hoď som za to, že zaslúžia si obidva musia postúpiť, ale bohužiaľ je to tak, že postupuje jeden. To s akými cieľmi ste prišli do Klína k prvému tímu? Ešte raz? Vyhrať. To znamená, že budete hrať na koľkých útočníkov? Na 2. Akože celú sezónu. Klíňania na zničenom trávniku strácali v strede poľa až príliš veľa lôpt. Dokonca sa Novoť mohla ujať vedenia po samostatnom prieniku. Domáci kontrolovali po nepriamom kope a peknej hlavičke. Po zmene strán sa Klín ujíma vedenia. V 51. minúte je v 16. faulovaný Pisarčík. Ten istý hráč otvára skore po nariadenej penalte. Od tohto momentu sa domáci ukľudnili. Fenik a Mišek sietili ďalšie 2 góly a 5. liga bola v Kline vymaľovaná. Nič na tom nezmenil ani korigujúci gól z kopačky Mikolajčíka. Klín je tak ďalším oravským celkom, ktorý sa prebojoval do 5. ligy. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.